Taká najdôležitejšia veta možno, aby sme niečo z toho mali, je tá úplne prvá. Jasne, že Ježiš povedal svojim učeníkom a potom, nech sa vám srdce nevzrušuje. Toto je úplne najdôležitejšia veta. Nie, že úplne najdôležitejšia, ale ona je dôležitá preto, aby sme fakt niečo z toho mali. Ja sa k nej ešte na konci vrátim, dobre, k tejto vete. Čo to vlastne znamená? Nech sa vám srdce nevzrušuje na tej omši. Nech sa vám srdce nevzrušuje pri tej kázni farára, hej? Viete, komu toto Ježiš povedal? Učeníkom, ktorí ešte neboli veľkonoční. Keď už bolo veľkonočný, už im to povedať veľmi nemusel. Povedal to učeníkom pred Turícami, pred Veľkou nocou, pred stavom, ktorý opisuje napríklad v druhom čítaní. Totiž, ja používam teraz dosť termín, že veľkonočný človek, hej, že byť veľkonočný. Ale ono, ten biblický pojem, tento inak ho možno trošku volá. Viete, ako volá ten pojem, čo je to veľkonočný, alebo synonymum? Je Božie kráľovstvo. Byť človekom v Božom kráľovstve rovná sa byť človekom veľkonočným. Je to v podstate to isté. A Ježiš to hovorí učeníkom, nech sa vám srdce nevzrušuje, ktorí nie sú ešte v Božom kráľovstve, ale viete, kde sú? Na ceste do Božieho kráľovstva. A je rozdiel, či som ako veriaci na ceste do Božieho kráľovstva, alebo už v Božom kráľovstve. Viete, v čom je rozdiel? My sme počuli, čo ten Filip. Tretíkrát sa to asi tento týždeň číta. On nerozumel Ježišovi. Viete prečo? Lebo nebol tam, kde on. A Ježiš mu povedal, ja chcem, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Aby ste aj vy boli veľkonoční. Aby ste aj vy boli v Božom kráľovstve. A ja to chcem na zemi, nie po smrti. Viete, my si to môžeme tak ten život nejako rozdeliť, že to je život akože teraz, že teraz budem žiť len konzumne a potom mám čas, keď zomriem, budem žiť duchovne. Len aby sme to neprepálili, aby to ten človek neprepásol, aby to dal, aby nebol neskoro, to je už to peklo, hej, že niečo som prepásol, niečo som nepochopil, niečo som neviem čo, hej. Ale keď Ježiš učí učeníkov pred tou veľkou nocou prvou, pred Turícami, on im povie, nech sa vám srdce nevzrušuje, lebo mi nebudete rozumieť. A to je normálne. Lebo Ježiš má status Veľkej noci už tedy. On má status Božieho kráľovstva už tedy. A on hovorí, ale ja chcem, aby ste vy boli, tie som ja, aké tam budete robiť skutky, aké Jakonamba ešte väčšie. Jak je to možné, že budú robiť skutky ako Onkona väčšie? Z toho statusu. A keď sa ho tak pýtajú raz na príbytok, počuli ste sa slovo príbytok, budovanie príbytku, tak on im povie, že učiteľ, kde bývaš? A on nepovie, kde býva, ale počkajte, to teraz není asi, že sa ho nepýtali, či býva na Nedožerského, alebo na Budovateľskej, alebo na Hviezdoslavovej. Ale kde máš svoje srdce? Kde máš stav srdca? Lebo videli jednu vec, že jeho stav srdca je inde ako ich stav srdca. Učiteľ, kde bývaš? A viete, on im nezačal vysvetľovať, že a tak, a hen, tak viete, čo im povedal? Poďte a uvidíte. A tí, ktorí šli a dosiahli to Božie kráľovstvo a ten stav Veľkej noci na zemi uvideli a pochopili. A tí, čo nešli, mu odporovali tí Židia smrtonosne aj v skutkoch apoštolov stále. A nepovedal, poďte a uvidíte. Keď nepôjdete, neuvidíte. Začali im niečo vysvetľovať. A na čo? To nemá zmysel. Nech sa vám srdce nevzrušuje. Nebudete rozumieť. Poďte a uvidíte, nepôjdete, neuvidíte. Bude sa srdce len vzrušovať. Hej, to rozumiem, je to tak. To je na každom jednom z nás. Čo, kedy, ako, kde sa dostaneme v živote, kde budeme bývať. Ja idem budovať príbytok, im hovorí, príbytok ide budovať, je to príbytok. A teraz ten príbytok Božieho kráľovstva, viete, my tu na zemi, aj našou úlohou, a vďaka Bohu, že to robíme, vybudovať príbytok, by bol ten osobný príbytok, aby sme mali kde hlavu skloniť, aby sme mali kde tvoriť to spoločenstvo rodinné s deťmi, s manželom, s manželkou. Vďaka Bohu, že tu budujeme tieto príbytky.
a patrí to k tomuto životu. A možno budeme príbytok nielen ten osobný, ale niekde aj trošku ďalej, hej, v nejakej inštitúcii, alebo už v nejakej firme. A vďaka Bohu, že to robíme. A stojí nás to. Stojí nás to možno veľa. OK, vďaka Bohu, že to robíme, robíme to z láskou a že to funguje. Bratia a sestry, ale presne ako sa buduje ten príbytok, tá strecha nad hlavou, ako sa buduje tá firma, tá inštitúcia, takisto sa buduje Božie kráľovstvo. Ale to vie iba ten, čo to robí, chápete? To pochopí ten, čo stavia ten dom, ten, čo je v tej firme, ten, čo je v tej, chápe, čo to obnáša, čo to je, čo všetko za tým je. A tak len ten, čo buduje Božie kráľovstvo, chápe, čo to znamená a prečo to je, lebo je tam, lebo tam investuje svoje srdce, svoj čas, svoju energiu a tak ďalej, možno aj svoje financie, neviem čo všetko, tento vie. A je pekné byť na ceste do Božieho kráľovstva, ale je to iné, ako byť v Božom kráľovstve a budovať ho pre túto zem. A viete, prečo je to dôležité budovať kráľovstvo teraz? Lebo už aj teraz sú ľudia, ktorí nechcú žiť len z konzumu. Konzum znamená len z tela a zo sveta. Budeme z toho tu žiť, ale len konzum? Len konzum? Už teraz sú ľudia, ktorí chcú žiť aj z Božieho kráľovstva, z tohto sveta. Chcú žiť z toho, nemyslím z tohto sveta nášho, ale zo sveta Božieho kráľovstva, už aj teraz. Ale dobre, keby ani jeden človek z toho dneska nechcel žiť, nikto tu nepríde do kostola. Nikto nechce byť ani na ceste do Božieho kráľovstva. Ja tu budem, postavím, ja tu budem hlásať slovo, ja tu budem tieto modlitby riešiť. Viete prečo? Lebo raz príde čas, keď nám konzum sekne a my si myslíme, že je ten čas ďaleko. My si to všetci myslíme, 80-roční si niekedy myslia. Možno aj 100-roční si myslia, 60, že a to ešte není o mne. A nám nebude fungovať už nič z konzumu. Ani z tela, ani zo sveta. A čo potom? Z čoho budem žiť, keď nebude Božie kráľovstvo a keď ho niekto nebude budovať a aktualizovať to, čo Ježiš vybudoval, ono nebude. A potom čo s tými mŕtvými dušami? Len tak hodiť na rukou, tak si žil, tak ideš do pekla, také tie súdy alebo hento hore. Nie, toto nerobili apoštoli. Toto nekázal do sveta ísť apoštolom, ktorých Ježiš poslal, ale v nejakom stave ich poslal. On ich neposlal ako predveľkonočných. On ich neposlal ako tí, ktorí boli jeho učeníci, ktorí sa raz stanú obyvateľmi Božieho kráľovstva, keď už povedali, ale už my nie sme z tohto sveta. Z akého sveta ste? Však tu chodíte, jete, bývate, No sveta Božieho kráľovstva, jak je to? Čo sa ako stalo? Viete, čo to znamená? Je naozaj skryté v tých vetách, tak poďte a uvidíte. Alebo v tej vete, že ja chcem, to Ježiš hovorí, aby ste boli tam, kde som ja. Ja vám to tak viem zhrnúť takými svojimi vetami, hej, ale do ktorých sa musí človek životne uschopniť, alebo je to trošku aj nadrobnejšie, sa dajú premeniť. To sú tie moje vety, ktoré používam, že keď budeš robiť dostatočné a neustále pokánie, alebo ešte vám to dám z inej strany, keď dáš dostatočný a neustalý priestor Duchu Svätému, vtedy budeš v Božom kráľovstve. Ale ak nedávaš dostatočne a neustále, nie si v Božom kráľovstve. Si možno na ceste, ale nie si v ňom. Ak nerobíš dostatočne pokánie neustále, ty nie si v Božom kráľovstve. Si na ceste. A toto je rozdiel. Toto je rozdiel. A to môže aj veľmi narážať. Viete, aké bremeno majú ľudia, ktorí sú na ceste do Božieho kráľovstva? Čo im tvorí to najväčšie bremeno? Ježiš Kristus je pre nich najväčšie bremeno a to Božie kráľovstvo, a keď sú tomu vystavení, to je pre nich najväčšie bremeno. A viete, čo je najväčšie bremeno pre ľudí, ktorí sú v Božom kráľovstve? Táto zem. Čo robí veľký tlak na ľudí, ktorí sú možno veriaci a možno aj do kostola prídu a možno sa aj modlia, aj možno neviem, čo robia. Čo je pre nich najväčším bremenom? No Božie kráľovstvo. Ten Ježiš je pre nich najväčším bremenom. A jemu budú ten človek niekedy najviac odporovať. Ja neviem, prečo je to tak. Trošku je chápem, ale neviem teraz vysvetľovať. Ale ten človek, ktorý je tam, čo sa stalo pre učeníkov najväčším bremenom? Ježiš Kristus, preto im povie, nech sa vám srdce nevzrušuje, lebo ja ako Ježiš budem pre vás teraz najväčšie bremeno. Lebo mi nebudete rozumieť. A budete sa nad tým trápiť a vzrušovať. Koľko ten farár rozpráva, čo to on rozpráva a prečo to rozpráva? Rozumieme. Ale jedna vec, viete, ak ten, ja neviem, čo robí v škole učiteľ, rozumie tomu školstvu, tej škole, tej látke, tej fyzike,
tak vďaka Bohu je mojou úlohou ako kňaza tomu tak rozumieť. Ak ten kurič rozumie tej peci, tomu systému, tej energie, tomu teplu, vďaka Bohu, je mojou úlohou tomu rozumieť. Ale ak ten kňaz, teraz poviem pozitívne, môžem povedať, rozumie, respektíve, čomu by mal teda rozumieť ten kňaz, keď nie tomu školstvu alebo tomu kúreniu, že o čom to je? Nemal by ten kňaz rozumieť najlepšie tomu Božiemu kráľovstvu? Lepšie ako ten kurič. A teraz to nechce vylúčiť toho kuriča z toho Božieho kráľovstva, že on by tam dnes nemohol byť. Toto neznamená. Ani toho učiteľa, že by tam to nechce vylúčiť. To sa dá. To sa dá. To sa dá sklbiť. To môže fungovať. To môže hozdo. To boli rybári, ktorí išli a tak ďalej. To sa dá. Ale na druhej strane, čomu má ten farár rozumieť, keď nie Božiemu kráľovstvu? Viete, vy si možno poviete, že máme ešte čas byť v Božom kráľovstve. My si ešte môžeme dovoliť. Sme na ceste, OK. Ale ten farár už nemá čas. Viete prečo? Lebo čo má robiť ten farár, ak nie budovať to Božie kráľovstvo dnes, teraz, keď už je kňaz? Keby ešte nebol kňaz, keby ešte len rozmýšľal, bol nejaký bolsovec, budíš. Ale keď už je, kto dostal na to najväčšiu výbavu, aby budoval Božie kráľovstvo? Nie ten kňaz alebo biskup? Ja nehovorím, že laici nemajú tú výbavu. A ten kňaz dostal takú výbavu na to. A teraz čo má on robiť? Má byť kurič? Alebo oné, tamto školstvo rozumieť tomu? Nemusí. A nemal by on rozumieť tomu Božiemu kráľovstvu, že wow, lebo má na to nielen mandát, nejaký úrad, ale aj výzbroj. To je taká výzbroj. A tá výzbroj sa dá aj nepoužívať. Má to také, že nedávam tomu priestor. Ja by som niekedy tak, hej, k tomu kňazovi, že nerozumiem, nechápem, je to dlhé, ale pán farár, vy viete, čo robíte, ja neviem. OK. Viete, čo, nerozumiem, ako to varíš, čo to varíš, ale ja ti dám priestor, že to budeš variť toľko, koľko to treba. Ja nerozumiem, ako to kúriš, ale ja ti dám priestor, aby si kúril, koľko treba. Ja nerozumiem, ako to projektuješ, ale ja ti dám ten priestor, lebo to je tvoj fach, nie? A je to trošku niekedy aj tak, že by aj ten pán farár mohol rozumieť, lebo jeho úlohou je, ako tuto, čo povedali tí apoštoli, že a tak vybrali sme nejakých tam, a nie hociakých, nebolo to úplne tak, ale mužov plných viery a Ducha Svätého, lebo nestíhame obsluhovať vdovy, niečo nestíhame, ale my sa nejdeme tomu venovať, lebo by sme sa nevenovali budovaniu Božieho kráľovstva, to podali apoštoli. To apoštolské je čisto budovanie Božieho kráľovstva, čisto. My sa budeme čisto venovať tomu, aby tým ostatné veci nám nejako nehaprovali, tak sa budú tomu venovať iní. A toto urobili. A oni sa čisto venovali, tí apoštoli, čisto. Proroci sa venujú tomu predpokladanie, apoštoli aktuálne, budovaniu Božieho kráľovstva, hej? Nemá byť ten kňaz, biskup, aj prorok, apoštol. Dokonca o tom biskupu je napísané, že to je apoštol. Čomu sa prioritne venuje biskup? Budovaniu Božiemu kráľovstva. To je jeho. To je jeho. Tomu rozumie. Tomu má rozumieť. Tam to ide. Opäť, ja nehovorím, že to nemôže byť laik. Viete, ten bude v Božom kráľovstve, kto tam pôjde. Ten tam bude. Ale to je taká, aj ku mne, taká akože, nie že výčitka, ale také povzbudenie, že ja som to aj tak povedal, keď som sem prišiel a bol tu prvý polrok, pretože na ten kostol, ja som povedal, bratia, sestry, ja som sem neprišiel opraviť tento kostol. Ja som sem neprišiel opraviť. Ja som tu prišiel budovať Božie kráľovstvo. Ja som neprišiel opraviť veci. To, že už sa aj tie veci opravia, tak to už bude aj zásluhou vašou. Že mi v tom veľmi pomôžete. Ale ja sám ani do toho nepôjdem, ani na to nemám. Ani to nie je mojou úlohou. To už, keď mi pomôžete a do toho pôjdete, a vy v tom budete prioritní, ja budem sekundárny, vy primárne, tak sa tu môže šeličo vybudovať. Ale ja primárne do toho nepôjdem. Lebo to nie je moja úloha. Aj preto to nie je moja úloha, lebo mojou úlohou je nie, aby dnes bolo z čoho žiť, teda aj z Božieho kráľovstva, aby sa dalo žiť. Ale je o to, bratia, sestry, o to. A toto je už, viete, keď ten človek zomiera alebo zomrie. Ja neviem, či on zomiera v stave, že dnes je v nebi. Že teraz zomrie a už je v Božom kráľovstve. Ešte dnes budeš v nebi. Hej, že rozumiete, že si tak vybudoval,
že už tak dozrel na tej zemi, že v čase smrti je už v Božom kráľovstve. Rozumiete, už na zemi. Ešte nezomrel, ale už je. Kiežby to takto fungovalo, hej? Že dozrieme aj v rámci tej viery, aj charakteru, aj neviem čo všetkého tak, že pred smrťou sme už v Božom kráľovstve, zomrieme a rovno nebo a už není o čom. OK, ale je to takto? Je to takto, hej? Kiežby, raz možno, hej, na zemi to bude. A až celý ten kostol bude v Božom kráľovstve, nielen na ceste. Kiežby, hej, kiežby, je to dneska tak, neodpoviem. Kiežby to tak raz bolo, OK, dobre, tak už budeme všetci, už bude wow, hej, že... Ale už ani ten pán farár nebude budovať Božie kráľovstvo a tie duše bude zomierať, tak čo potom? Kde to pôjde všetko? O čom to celé bude? Nebude aktualizovať, lebo Boh to vybudoval, ale to je tá aktualizácia dnes. Lebo aj dnes sa zomiera, aj včera sa zomieralo, aj zajtra sa bude zomierať, hej. Aj zajtra budú ľudia vystavení tomu, že už nebudú môcť žiť z ničoho na tomto svete. A čo ďalej? Nič? Dobre. Kto je tak konzumne ponorený, že už nič, tak dobre. Ale to tak nie je. A tak preto, hej, preto sa ide do tých vyšších rovín, ale preto sa ide do tých nových rovín, ale preto sa ide ďalej, hej, preto sa ide ďalej. A to už, viete, to už na nás dávané. Na nás je dávaná tá výzva. Ja už neviem na koho, čo, ako, kedy. Každý ju nejako dostávame, alebo kedy v živote, na čo zarezujú. Ja toto neviem, ja toto neriadím. Ja viem, že vy možno máte čas, ale ja už nie. Lebo som katolík, ja už nemám čas. Ja už nemôžem, až som na ceste, až však, vieť čo. Až však máme čas, až však, čo budeme až tak. Ale ja už nemám, lebo som katolícky kňaz. A je mojou úlohou budovať to Božie kráľovstvo. Z čoho mám budovať? Zo zeme? Sa nedá. To je také len. To nefunkčné veľmi. To neprináša veľa ovocia. To neprináša veľa života a ešte hojnejšie života neprináša. Že ja už nemám čas. Áno asi. Áno, ako to nemyslím teraz ironickým myslom, skutočne áno. Lebo možno ešte vašou inou úlohou, hej. Ja nehovorím, že vy nemôžete, viete. Nech ktokoľvek chce a je tam, v tej veľkej nocnej Božom kráľovstve, vďaka Bohu aj z tej farnosti. Vďaka Bohu, hej. Nech je aj ten kurič, aj tá kuchárka, aj ten školník, aj neviem kto všetko. Áno, nech sa páči. To nie je vylúčovanie, že iba farára ostatní nie a oni potom prídu. Tak nefunguje. Nech je. To bude fungovať lepšie. Moutnejšie, viac sa bude dať. Bude to ľahšie. A bude to farár, bude to ľahšie. Bude. Hej. Tak nech sa nám srdce nevzrušuje, ak aj ničomu z tomu to nerozumie, aj to dlhé. Nemusím. To bolo asi tak mesiac dozadu, 3 týždne, nie, nepamätám presne nedeľu, keď som tu na konci svätej omše začal riešiť, asi väčšina z vás tu aj bola. Možno nie. Pravenci a polusy som to neriešil, tie energie, hej, že zdvihli energie, to trojnásobné a tak ďalej. A ma to tak trošku prefackalo. A presne som robil jednu vec, ktorú som nemusel. Že na čo sa nad tým vzrušuješ? Nech sa ti srdce nevzrušuje. To sa porieši, hej, že na čo sa... A poprvé tomu ani... Ja som hovoril, že nerozumiem. Áno, nerozumel som. A možno aj dodnes nerozumiem niektorým veciam. Ale potom sa tak pekne vyvinulo, že jeden človek, ktorý tomu rozumie, tak mi tak povedal, že aha, tu sa dajú takto kompenzácie, to takto, takto. Ja tomu dodnes nerozumiem, ako sa dá, ako sa to ide. Je to, funguje to, je to možné. Je to možno náročné z praktického hľadiska, ale ja iba urobím, čo mi ten človek povie. Ty tomu rozumieš, ty to urobíš, ďaká Bohu za teba, že máš tú ochotu a srdce pomôcť, hej. Ďaká Bohu, není to ani mojou úlohou, ani tomu nerozumiem. A iba som sa nad tým vzrušoval a nič by mi to neprinieslo, iba by mi to možno zahátalo cestu k tomu riešeniu, keď sa bude nad tým človek vzrušovať, hej. A keď to nechám otvorené a nechám tam priestor niekomu, kto k tomu bude rozumieť aj z toho fachu, a on bude mať tú ochotu a to srdce, pomôcť mi, tak ono to zafunguje. Super. Viete, a takto je to v tých veciach bežných, hej, a teraz je v duchovných veciach, hej, že nech sa niekedy srdce nevzrušuje, že necháme to na toho pána farára, že my mu nerozumieme, aj to je dlhé, a ja neviem, aké to všelijaké je, hej, ale akože necháme to na neho, že však, veď on má asi ten mandát, nie od Boha, ako ten apoštolský, nech má ten apoštolský, nech ten prorocký, čo vypráva. Ako nevieme, čo cerkom hovorí to apoštolské, ale nech mu to funguje, hej, že však on má tu mandát a to Božie kráľovstvo hádem a akože nie, že by sme aj my nechceli, akože aj chceme, ale on to tomu nerozumie, tak sa najmä nad tým srdcem zrušovať, necháme to na neho, hej, že spoliehame sa na neho v tomto a nech sa mu v tom darí, nech ho v tom Boh žehná, nech v tom ide, OK. A tak sa mi srdce nevzrušuje a dávam tomu priestor potom, že sa to vyrieši aj pre môj život.
Keď tam aj ja tomu priestor aj pre tú elektriku, pre tie kompenzácie, ako neviem sa nad tým zrušovať, tak ono sa to vyrieši aj pre môj život. A bude to fungovať, a bude to, hej. Tak je to Božie kráľovstvo, hej, že niekedy nech sa nám srdce nevzrušuje, nechajme to na, a ono sa to vybuduje a budeme tam a možno potom my budeme tí, ktorí budeme do toho pozývať aj druhých ľudí alebo nejakým spôsobom formovať, smerovať, alebo ja neviem, čo robiť, hej. To tak tvorí, to tak funguje, hej, to tak funguje vo svete, to tak funguje aj v svete Božieho kráľovstva, to tak funguje. Ale keď sa nad tým zrušujeme, keď sa nad tým pohoršujeme, lebo to je tak, toto je tak, toto nie je tak, toto je hen tak, toto není, tuto to je, ono to je, tak si dávame zábrany, aby tie veci zarezonovali, viete, aby nám to fungovalo, ktorý sa tak zabraňujeme. A preto Ježiš povie, učeníci moje zlatí, len nedajte nejakú zábranu voči mne, lebo to nebude fungovať, to, čo chcem dať na vás. To patrí k Ježišovi, ak dá ti zábranu, lebo budeme sa, ako to je, tak človek dá zábranu a nebudú mu to fungovať. Hej, nefunguje to. Je tam stena voči Ježišovi. A toto Ježiš chcel urobiť, aby nebola medzi ním a jeho učeníkmi stena, lebo on vedel, že to bude veľmi krehké medzi ním a jeho učeníkmi a bolo, preto ich strašne veľa od neho odišlo. Hej, ale robil všetko preto, že nech sa srdce nevzrušuje, prosím vás. Nebudete učeníci dneska rozumieť. Ja vám to budem vysvetľovať, budeme sa handrkovať, bude to všetko také všelijaké, ale nebojte sa, máme Turíce. A raz príde ten dostatočný a neustály Duch Svätý. A potom to zapadne. A sme tam. Amen. Bratia, sestry, trošku použijem našich birmovancov, ktorí sú podľa mňa v starom kostole. Dneska nie sú asi tu v novom. A oni možno prídu cez tú omšu hocikedy, hociakom čase. Dobre, mne to nevadí. A ja viem jednu vec, viete, že oni aj z tej dnešnej kázne nebudú rozumieť nič. Mne to nevadí. Ja ich tu nevolám, aby rozumeli kázne. Viete, prečo ich tu volám? Aký to má jediný, pre mňa jediný zmysel? Aby pocítili nejakého ducha, ktorý tu je. O to mi ide. Mne vôbec nejde o to, aby rozumeli. Možno ani neprídu na začiatok omše. OK, beriem. A mi ide o to, aby nejako ducha. Lebo tá birmovka je aj o duchu svetom. Hej, takže toto mi stačí. Toto mi stačí, keď nejakého ducha. A možno ani nerozumiem, čo teraz hovorím. Ani to mi nevadí. Hej, to vôbec nevadí. To vôbec neznamená, že nemusia rozlíšiť niečo dobré. Hej, niečo, nejako duch nemôže cez nich nejako. Hej, to vôbec neznamená. Hej, takže nech sa nám srdce nevzrušuje. Máme pred sebou ďalší májový, veríme, že pekný. Možno uvidíme, aký týždeň. A nech sa nám nevzrušuje ani v tomto priestore, ani zajtra cez štátny sviatok, ani nikdy, lebo tým pádom je naše srdce otvorené k takým možnostiam a skutočnostiam a riešeniam, lebo keď sme ako keby taký naštvaní na niečo, tak naše srdce není otvorené k riešeniam Božieho kráľovstva, riešeniam tejto zeme, riešenia neviem akým skutočnostiam, ktoré máme. Hej, nech sme hlavne v pohode. A keď sme úplne v pohode, všetko bude dobré, všetko sa vyrieši, všetko skončí, nielen dobre, ale všetko skončí až nebesky dobre. Pán s vami. Nech vám žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý.